Na polohovanie postele zvolíme toto madlo s magnetom. Posteľ sa polohuje to, vlastne madlo, to je na magnet a vlastne môžeme posteľ spúšťať. A podávať hore. Na vysúvanie markízy použijeme toto madlo. Keď máme markízu vysunutú, na vyberanie nôžiek na markízu uvoľníme to a následne môžeme vysunúť. Nôžku vysunieme a zaistíme smerom do vrchu, opatrne, až sa nezlomí, bude tam plastový cvok. Takisto druhú stranu. Treba vždy opatrne, lebo ten plastový cvok sa ohýba, môže sa zlomiť. Takže radšej opatrne, nič na silu. Pokiaľ nejde, stačí to prestaviť trošku vyššie, nižšie, alebo prípadne v tomto ohybe, že tu hore, treba dať nejaký krém alebo nejaké mazivo a tým pádom je lepšie zaistiť. Následne zložíme nôžky tým istým štýlom, ako sme skladali. Markízu skladáme tak, že nie moc násilno, ale stačí iba trošku, keď sa zavrie, tak a teraz vlastne vyberiem. Ďalej som zabudol ukázať vypúšťanie odpadovej nádrže. To je vlastne tuto dole, vedľa šoférových dverí, pod karavanom. Potiahnete k sebe, vypustíte nádrž a zatlačíte, zavriete.